Viete, čo je to efekt motýlých krídel? Keď najmenší pohyb na jednom mieste vyvolá obrovskú reakciu niekde inde. Stačí urobiť takýto pohyb v Bruseli a na Slovensku sa vyrieši jedna eurofondová kauza. Takýto pohyb zastavil Dankovú daň, kvôli ktorej by sme za jedlo platili viac. Záleží na tom, kto bude čo robiť v Bruseli, pretože to bude hýbať celým Slovenskom. Volte do Europarlamentu zdravý rozum. Ďakujem.